Veď hovorím, že sa zmierili. Myslím, že otec bol dojatý. Snažil sa to skryť. Takže ostávate v Jablonke? Hej. To je skvelé. Už tu chýbaš iba ty. Rád by som bol s tebou. Ver, že keby to šlo, tak by som neváhal ani minútu. A nejde to? Teraz sa to naozaj nedá. Nakopili sa mi operácie, samé vážne prípady. Bolo by nefér tých ľudí nechať len tak. Vybalte si to. Veľmi mi chýbaš, vieš to? Čím viac si teraz chýbame, tým krajšie bude, keď budeme zasa spolu. Už aby to bolo. Juraj! Ty čo tu robíš? Čo tu robíš? V telefóne som ťa troška natiahol. Chcel som ťa prekvapiť. Zabijem ťa. Prepáč. Strašne si mi chýbal. Už mi to nikdy nerob. Čo? Už sa nemám nikdy vrátiť? Dobre? Nie. Aj ty si mne strašne chýbala. A čo tvoji pacienti? Tých akutných som vybavil a tých ostatných potom zvládnu moji kolegovia. Budem tu len týždeň. Iba týždeň? Čo? Týždeň ti nestačí na zbalenie? Tak ja sa viem zbaliť aj za hodinu. Ale ja hovorím o inom balení. Teraz, keď si naši rodičia medzi sebou vyriešili veci, nemajú dôvod protestovať, keď so mnou odídeš do štátov. Už nemajú prečo protestovať. Už nikdy nechcem byť bez teba tak dlho. Už to aj nedopustím. Odteraz sme stále spolu. Otci! Počul som, že si tu, tak som sa prišiel pozdraviť. Mohol si dať vedieť, že prídeš. Aspoň otcovi. Niečo by sme nachystali. Ja som chcel prekvapiť Táňu. Musíš to teraz riešiť? Vidíš, že to nie je vhodné. Vy sa tiež nesprávate najvhodnejšie. Slušnosťou je prísť najprv za rodičmi, zvítať sa. A okrem toho, potrebujem vás oboch. Ale oblečených. Na čo nás potrebuješ? Máme je zle. Ako zle? Krúti sa jej hlava, či čo. Inak asi by bolo dobre, keby si ju prezrel. Myslím ako lekár. Jasné. Tak poďme. Oblečte sa. Čo ti je smiešne? Obliekaj sa.
Mám ti pomôcť? Mami, čo ti je? Čo? Vítaj, Juraj. Dobrý. Poď si sadnúť. Sadnite si. Čo sa deje? Poďte, sadnite si. Ukážte hlavu. Tak, čo sa deje? Ešte sa ti krúti hlava? No, ja už som im to povedal. Môže sa smelo k tomu priznať, že ti prišlo zle. Ale som ti hovorila, aby si ich nestresoval. Akože nestresoval, veď ti prišlo zle, musíme o tom vedieť. Ale to prejde, to nič nie je. Bolesť hlavy a závratie môžu znamenať aj horší problém. Nepodceňoval by som to. Tak vidíš. Máte bolesti krčnej chrbtice? Občas. No, prudko som sa zohla a už to bolo. Mala by si ľahnúť. To som ja hovoril, ale nechcela. Ľahneš si, prinesím ti deku. Ale to nie je potrebné. Prinesím ti ju.